ja som vyrastal v tuningu, je to nechcem povedať bezodná studňa, do ktorej furt sypeš peniaze. Ja som sa nedokázal pozerať na to, ako iní ľudia jazdia. Dedo, že dajte mi sadnúť do Formule len tak, že čo to spraví. Zamiluješ sa a neprestaneš, kým si nekúpiš vlastnú. Je dôležité u jazdca vedieť spomaliť ten svet okolo teba. Nebol by som ani polovice tak rýchly, ako som teraz, ale keď tam fyzicky si a cítiš to preťaženie a vidíš, ako to ide rýchlo všetko, tak si vravíš, ten mozog ti vraví, brzdí, tu nás sa zabijeme. A to preťaženie jazdím väčšinou do tých 2G, hej, už máš pocit, že vystúpiš v tej zákrute, hej, že a on stále drží a vieš, že by ešte držala viacej. On to robí z 0 na 100 za 3,5 sekundy. Už na štarte ti to odkrví mozog a si vydesený až do cieľa. A keď kúpiš od Poliaka formulu a rovno ti nedá hasičák, nevydá ti, ideš pod zvodidlo a otrneš si hlavu, povedzme si rovno, hej. Ten pocit, keď ideš na tej formule, je tak strašne iný oproti akokoľvek nabombovanému autu.